Zdravím vás, moje meno je Kobalcký a v dnešnom videu sa pozrieme na novinku od Mostu. Pripravili si pre nás tohto Pontiga 202 ACDC, ktorý je vlastne nasledovníkom starého Pontiga. V dnešnom videu si prejdeme všetky veci, ktoré táto zváračka obsahuje. Pozrieme sa na plusy, minusy a taktiež si ukážeme v praxi zváranie s touto zváračkou. Či je lepšia alebo horšia, uvidíme na konci videa. V cene tejto zváračky máme zváranie jednosmerným aj striedavým prúdom, taktiež pulzné zváranie. Ako tu v menu môžeme vidieť, máme tu striedavý prúd, striedavý pulzný, jednosmerný, jednosmerný pulzný a taktiež zváranie elektrodov. Ďalej v menu môžeme vidieť, dá sa nastaviť taktiež klasika pri týchto zváračkách, je dvojtak, štvrtak alebo bodové zváranie. Taktiež tu máme celú nastavovaciu krivku od predfuku až po dofúk. Akurát je tu jedna vec, ktorá ma dosť prekvapila a to je možnosť nastavenia si hrúbky ihly. To som sa pri zváračkách v tejto cenovej kategórii s touto vecou som sa ešte nestretol. Čiže toto je dosť plus pre mňa. Táto zváračka už v základe má 200 A, čo pre takéto domáce zváranie, pre opravy, pre montáže je plne dostačujúce. Je to v jednosmernom aj v stredovom prúde, ako som hovoril. Čiže táto zváračka vám pokrie celú škálu jednotlivých aplikácií a robôt. A dosť bolo hovorenie o zváračke a prejdeme na praktickú časť, čiže zváranie. Ako prvé budeme zvárať nerezovú oceľ o akosti 304 s tým, že budeme variť priemer cca 3 až 4 mm a nastavenia zváračky. Zváračka bude na jednosmernom prúde, ampere budú okolo 69 ampér s tým, že dofúk tam bude 6 sekúnd. Použijeme na to širokú hubicu od Mostu a 2/4 wolframovú ihlu E3 od Binzelu. Na konci tohto zvaru bolo pekne počuť, ako sa nám spustila ventilácia a nakoľko našou chybou, keďže sme zvárali pred zváračkou, tak tento prúd vzduchu nám odfúkol ochrannú atmosféru, čo spôsobilo na konci zvaru jeho ščermanie a zapôrovanie. Čiže dávať si na takúto vec pozor do budúcnosti. Ako ďalší materiál budeme zvárať hliníkové pasoviny. Tieto hliníkové pasoviny sú akosti 60-60 a s tým, že hrúbka bude 3 mm. Na zváračke si nastavíme striedavý prúd, ampere dáme na 110 ampér a dofúk bude cca 5-6 sekúnd z dôvodu, aby sa nám wolfram nezreagoval s atmosférou po zváraní. Dobre, takže zváračku máme nastavenú, dáme si zváraciu kuklu, ja používam Panoramaxu od Optrelu s filtrom 2.0 a môžeme ísť na to.
Takže máme dozvárané a môžeme sa pozrieť na jednotlivé plusy a minusy tejto mašiny. Prvý plus, čo táto zváračka naozaj výborná vec, je ten, že pokiaľ zvárame a oprieme ihlu o základný materiál, nestane sa to, že nám ihlu prilepí a oblúk je ďalej spustený. Automaticky, ako náhle sa ihla dotkne základného materiálu, zváračka automaticky vypne oblúk. To je dokonalá vec pre začínajúcich zváračov. Ďalšia vec, ktorú by som pri tejto zváračke vyzdvihol, je tá, že zváračka vám príde s 8-metrovým káblom. Tento 8-metrový kábel je úplne famózny, dokonalý na montáže a fakt zložité aplikácie. Ďalšia vec, horák, ktorý k nej dostanete, je základ Parker, čiže tam tiež vysoká kvalita, vysoký štandard kvality. Ďalšia vec, ja som ju skúšal cca od januára, teraz máme august, čiže to máme 8 mesiacov. Za 8 mesiacov dostala naozaj záhu, nosil som ju po firmách, po montážach, po všetkých takýchto zložitých aplikáciách a táto zváračka sa naozaj osvedčila. Je to robustný zdroj, ktorý sa, musím to tak sprosto povedať, nepokazí a vydrží s tým, že vám zachráni riť. Ďalší veľký plus, ktorý ja pri tejto zváračke vidím, je jej váha. Oproti svojmu predchodcovi Pontigovi, Pontig 202 je naozaj ľahká a zvinete ju v jednej ruke. Čiže to je úplne nádherné. Je malá, hráva, krásne zvára. Naozaj len odporúčam. Ďalšia vec, strašný plus, je ticha. Naozaj, teraz vidíte, zváračka je pustená, nemá tam automatický ventilátor, že hneď po spustení nám tu bude hučať a nebudeme sa ani počuť, ale zváračka je dostatočne predimenzovaná. Tým pádom ten chladiaci ventilátor sa spustí až po dosiahnutí určitej teploty a pritom sa spustí na 5 až 10 sekúnd, naozaj výchor, a potom ostane tá zváračka znova ticho. Čiže to je u mňa úplne famózne. Dobre, teraz prejdeme na minusy tejto zváračky. Veľa som ich tu nenašiel, ale našiel som predsa. Čiže prvý minus. Kostra, ktorá je k zváračke dodávaná, je naozaj hračkárska. A to som si neuvedomil a hneď pri prvej montáži som musel tento krátky kostrový kábel dopájať štartovacími káblami. Nie som na to hrdý, ale bohužiaľ musel som. Ale zváračka to vydržala. Ďalší minus, čo tu mne osobne chýba, je absencia popruhu. Tá zváračka, naozaj ten popruh, keby tam bol, pri tejto váhe človek si ju zavesí na rameno, vyjde s ňou na rebrík kdekoľvek, aj keď to dosť je proti bezpečnosti, ale bolo by to príjemné a fajn. Posledný minus, ktoré som si tu všimol, chalani od mostu, jednoducho už ten jeden šrob navyše by ich naozaj nezabil. Na záver, celkové hodnotenie zváračky. Za mňa je to pri zvážení všetkých plusov a minusov je to 9 z 10. Tá zváračka je naozaj tichá, je vhodná ako pre začiatočníkov, tak pre pokročilých, tak do výroby, ako na opravy, montáže a na neskutočné množstvo aplikácií, kde vám stačí 200 Ampér. Čiže za mňa 9 z 10 bodov. Na záver dúfam, že sa vám dnešná recenzia páčila, že vám táto recenzia pomôže pri rozhodovaní sa pri výbere tej správnej zváračky. Dole do komentárov kľudne napíšte, označte vášho kamaráta, ktorému by sa takáto zváračka hodila do dielne, a pokiaľ sa vám moje videá páčia, takto lajkujte, šerujte a vidíme sa pri ďalšom videu.